Ja, keď som uvažoval o tejto svojej prednáške, nazveme to prednáškou, aj keď to nebude asi spĺňať všetky parametre prednášky, tak som... Vlastne to bol ten návrh, ktorý možno, že aj Slavka mi dala, vychádzala z tej knihy, ktorá vyšla nedávno. A predpokladal som to, čo často predpokladám, že teda tie témy, ktoré mňa zaujímajú, že budú zaujímať aj študentov, alebo že budú aspoň takí láskaví a budú sa tváriť, že ich zaujímajú. Tak neviem, či som to zvolil dobre, ale touto témou by mala byť racionalita, problém racionality a istá zhoda, koincidencia chcela, že ten prvý obraz racionality sa ocitol aj na tom plagáte, ktorý Slávka rozmnožila a poslala. To je, ako všetci viete, Rodinov výtvor, Rodinov mysliteľ Le Penseur, ktorého originál je v Paríži v Rodinovom múzeu. Ale tých kópií je hrozne veľa a v podstate sú rovnocenné. To je výtvor, ktorý je veľmi často uvádzaný a veľmi často sa na ňo odvolávajú, dokonca aj v reklamách, na čo ja mám bola svojho času taká trošku prihlúpla reklama na nejaké práške proti boleniu hlavy alebo niečo také a tam bol táto reklama. A ja, keďže som bol svojho času, to bol taký heroický, ale dopredu zbytočný pokus uviesť svoje deti do výtvarného umenia, tak som vtedy s malou dcérou bol aj v tom Rodinovom múzeu. A keď sme videli tú reklamu, tak ja hovorím, Janka, nevíš, si spomínaš si, keď sme to videli. Ja som čo, kde, Janka? No v Paríži. Kde? No v tom Rodinovom múzeu. No, Rodin, ja, ten išiel na kvantitu. No, ale tá otázka, ktorú chcem položiť, je, tú suchu ste určite videli. Čo myslíte, na čo myslí tento mysliteľ? Lebo tak sa to volá Le Penseur. Na čo myslí? Čo asi? Keď sa tak na ňo pozeráte. Ťažko povedať, že? Ale bude to niečo vážne, alebo nejaké, že čo bude na večeru, alebo... No je holý. Je holý. Tak o smrti. O smrti, alebo možno, že uvažuje, kde som ja stratil tie gate, ktoré som ešte večer mal. O smrti. No, mimochodom, tá socha o smrti vážne veci. A väčšinou niekedy sa to vzťahuje priamo k filozofickým témam, ako by rozmýšľal o niečom o smrti napríklad samo navrhuje, alebo prečo je skôr bytie a nie nič. Nekladiem také otázky ani študentom, ani nikomu, ale ona, tá socha bola pôvodne myslená pre súsošie, kde mal reprezentovať skôr múzy a básnika. Takže možno myslí na nejaký záver nejakej strofy, možno myslí na niečo vznešené, niečo pekné a tak ďalej. Otázka, ktorá je, čo to znamená myslieť a ako budeme definovať tú aktivitu, ktorú každý z nás pozná, ktorú tak ťažko definovať a uchopiť. Tú otázku možno tá socha
navodzuje, ale väčšinou sa jej vyhýbame a vyhýbame sa jej právom, pretože on naozaj môže mysleť na všetko možné, on môže mysleť na nejaký záver strofy alebo na to, čo bude mať v dome dôchodcov na večeru. To ešte nevyzerá na dôchodcu, ale alebo kto vyhrá finále Ligy majstrov a tak ďalej. Všetko je možné a možno, že by hľadá nejaký koreň kvadratickej rovnice alebo niečo veľmi ťažkého. Ale tú otázku predsa položil anglický filozof Gilbert Ryle a on, nebudem vám reprodukovať všetko to, čo ani v náznakoch, čo rozvinul pri pokusu o odpovedu, ale hovorí, je troška klamlivé, keď tú otázku posúvame k tomu, že ju vyjadríme slovne a potom hľadáme odpovede slovne. No možno hľadá nejaký záver hudobnej skladby alebo akord, ktorý by sa tam hodil. A Gilbert Ryle práve posúva všetky tieto úvahy k tomu, aby sme sa oslobodili od čisto racionalistického prístupu. A niečo podobné robí aj klasik novovekého racionalizmu, filozof, ktorý možno stojí na začiatku všetkého toho, čo mňa vo filozofii zaujíma, v tejto chvíli aspoň. Toto je prvá veta z rozpravy o metóde. Rozpráva o metóde, to je pozorovodné dielo a je to dielo, ktoré René Descartes napísal po francúzsky, čo nebolo také samozrejme, a vôbec to nebolo samozrejme v jeho dobe. Možno vás zaujíme, že jeden z jeho argumentov bol ten, že aby tú knihu mohli čítať aj ženy. A vlastne jedna z jeho žiačiek bola Alžbeta Falcká, dcera Zimného kráľa. A prvá veta je táto. Zdravý rozum, teda schopnosť myslieť, je tá najlepšie rozdelená vec na svete. Neviem, či ste si to všimli, že to je to najlepšie rozdelené. Všeličo je na svete zle rozdelené. Krása, pôvod, mladosť, bohatstvo je zle rozdelené. Všimli ste si, že niektorí ľudia majú bohatstvo veľa, iní zase málo a že to je zle rozdelené. Ale zdravý rozum je tá najlepšie rozdelená vec na svete a Descartes argumentuje veľmi zaujímavé, hovorí, že lebo sú ľudia, ktorí sa sťažujú na to, že nemajú dostatočné bohatstvo. Sú aj takí, že? Vieme ho. No. Sú ľudia, ktorí nie sú spokojní s tým, že v jeho dobe, že nie sú dostatočne vznešení. Ale ešte Descartes hovorí, nepoznám človeka, ktorý by sa sťažoval, že by som mal nedostatok rozumu. No ale pozor, Descartes uvažuje, dobre, ale jedna vec je mať zdravý rozum a druhá vec je dobre ho používať. A na to, aby som ho dobre používal, potrebujem pravidlá. Pravidlá na vedenie rozumu. A Descartes v tej svojej práci, ktorá naozaj podľa mňa je prelomová pre vývin novovekého myslenia, vývin myslenia, ktoré sa, či chceme, či nechceme, posúva až do našich necelkom svetlých dní, tak položil tú otázku myslenia do tej polohy. Dobre, tak rozum máme, myslíme všetci, ale pravidlá sú dôležité. Pravidlá. A odtedy tá otázka racionality je spojená s pravidlami. Teda nielen mysleť, ale mysleť podľa pravidiel. No a Descartes sa v tej svojej práci potom pokúsil tie pravidlá vymedziť. To sú tie slávne Descartove pravidlá na vedenie rozumu, ktorými tak trápime študentov a ja ich dokonca trápim ešte niekedy takou dotiravou otázkou. Máte nejaký problém, pani kolegyňa? Povedzte mi ho
aby sme ho vyriešili pomocou Descartových pravidiel. No ale, ako vidím, toto auditorium je bez problémov, takže otázku tu tak nevyskúšame. No ale Descartes 4 pravidlá tam uvádza. To necháme tak, ale zapamätáme si, že sme začali s myslením, potom sme prešli k tomu, že mysleť, dobre, tak myslíme všetci, ale dôležité je myslieť podľa pravidel. A tam sme pri korení racionality. Pretože racionalita, koreň toho slova je od ratio, nielen myslieť, ale myslieť podľa pravidel. A tie pravidlá, ale aké to budú pravidlá? Aké to budú pravidlá? A existuje tzv. Štandardný obraz racionality. Byť racionálny znamená usudzovať zhode s princípmi usudzovania, ktoré sú založené na pravidlách logiky, teórie a tak ďalej. Čiže to, čo posúva naše myslenie k racionálnemu mysleniu, sú pravidlá logiky, pravdepodobnosti a tak ďalej. No ale je dôležité to, že pre novovekú tradíciu, a nielen filozofickú, ale aj povedzme aj psychologickú. Ja som opatrný k neurológii, ale vo vašej prítomnosti, ale aj psychologickú a tak by som povedal aj tak všeobecne kultúrnu. Tie pravidlá veľmi často sa určovali podľa toho, čo hovorí logika, racionálne myslenie, teória dokazovania, teória dôkazov a tak ďalej a tak ďalej. No a to hovorí, lenže to sú normy. Tak to má byť. Ale ako je to v skutočnosti? A veľmi dlho táto otázka ostávala mimo pozornosti. Ten, ktorý nás priviedol k úvahám hľadať racionalitu už nie len v tom, čo má byť, ale aj v tom, čo je, nielen v nejakých normatívnych štandardoch logiky alebo matematiky, matematické logiky a tak ďalej, ale aj v tom, čo sa odohráva v ľudskej mysli bežne u každého v detskom veku obyčajne alebo v školskom veku. Bol Jean Piaget. A Jean Piaget robil svoje experimenty s malými deťmi, ktoré ešte nechodia do školy v predškolskom veku, a položil im otázku týkajúce sa počtu. A tie modré guličky postavil na stôl a povedal trojročným deťom, dajte mi rovnaký počet červených. A tá vľavo hore, to je ten prvý pokus. Skrátka pre nich počet sa rovnal dĺžke. No, vidím, že človek je náchylný tak zhovievajú sa pousmiať, ale aj my tak uvažujeme niekedy, keď idete v samoobsluhe k pokladniam a je tam veľa ľudí, tak veľmi často nerátate ľudí, ale podľa počtu, podľa dĺžky určujete počet, že sa môžete pomýliť, lebo samozrejme každý má. No ale sú situácie, keď to proste funguje takto. No ale to je prvé štádium. Potom príde vyššie štádium, to sú už takí 4, 5, možno 6 roční, kedy mu nastávajú rovnaký počet. Áno? No a už niekto by povedal, že majú už tam pojem čísla, ale Piaget tam urobí jednu rafinovanú vec, predĺží tieto červené guličky a opýta sa ich, koľko ich je tam. A oni povedia, až do veku 6 rokov povedia, je ich tam viacej. Áno? Čiže vo veku 6 rokov, teda až do 6 rokov, nenáhodou sa práve vtedy začína školské vzdelanie a všetko to. Ja som sa priznal, že som mal veľmi zlé známky, no ale dobre.
toto som sa naučil, sa vytvára pojem čísla. Čo je dôležité? Keď sme začali myslieť, znamená myslieť podľa pravidiel, tie pravidlá určuje logika a matematika, povedzme, v tomto prípade, ale to nie je len norma, ktorú sme sa naučili v škole, ale je to niečo, čo sa rozvíja v našej mysli a v mysli každého, bez ohľadu na to, či je na Slovensku, alebo vo Francúzsku, alebo v Japonsku, alebo kde. Vo veku aspoň okolo 6-7 rokov už dokáže povedať, že týchto červených guličiek je rovnaký počet. Čiže racionálne začína myslieť, lebo racionalitu sme predsa zviazali s uplatňovaním pravidiel. Do tých 6 rokov nevie uplatniť pravidlo. Odrazu vie. A čo to pre nás znamená? Pre nás to znamená to, že racionalita už nie je len záležitosťou nejakého normatívneho systému. Ktorý systém je normatívny? Podľa vás. Čo je to normatív? Právo. Právo, no, áno, právo. Právo, lebo právo vám hovorí, čo má byť a nie čo je. Áno. Sú deskriptívne systémy, ktoré hovoria, čo je a ako sa niečo odohráva. A sú právne systémy, výborne. Ďalej ešte, čo je normatívny systém? Povedzme gramatika. Áno? Gramatika vám nehovorí, ako ľudia ako sa vyjadrujú. Asi ste si všimli, že ani ja nehovorím celkom korektne. A asi už ani nebudem hovoriť a tak ďalej. Ale skúste nejakému gramatikovi povedať, že no dobré, ale veď ľudia, najmä v Bratislave, nemekčíme, že nevyslovujeme, vždy tam nemáme. A skúste povedať gramatikovi, že no dobré, ale veď ľudia hovoria inak. Vám povie, no ale systém je niečo iné, to je norma. To je niečo, čo má byť a niečo je. Piaget urobil jednu vec, pre ktorú ho uvádzam, on ju ukázal dobre. Matematika vám hovorí, čo má byť, ako máte zrátať a veci, ale zároveň sa to odohráva v niečom, čo funguje vo vašej mysli od istého veku. A tak sa v týchto úvahách o mysli presadilo. Mimochodom, neboli to filozofi, ktorí týmto smerom naliehali na chápanie veci, ale možno napríklad psychológovia ako Jean Piaget, on bol veľká postava v psychológii 20. storočia a tak sa tam presadila predstava, že racionalita nie je len záležitosť toho, čo má byť, nejakých noriem, ale aj toho, čo sa skutočne odohráva. Mysli tých malých chlapčekov a dievčatiek, ku ktorým sa obracal. No. A potom, keď je to takto, tak celé uvažovanie tohto typu, ktoré mimochodom nebolo veľmi sympatické a jednu z prvých kníh, ktorých som preložil kedysi ešte hrozne dávno, v 80. rokoch, bola práve Piagetova kniha. A tak potom ale jeho myšlienky neboli obmedzené len na alebo jeho vplyv a akási fascinácia týmto typom myslenia sa prenášalo aj do anglo-amerického sveta a tak ďalej. No ale potom prišiel toto je Piagetov záver. Číslo existuje, dovtedy neexistuje, dokiaľ ho ten chlapec alebo dievča takto nepochopí. Dovtedy máme len perceptívne tvary. No, ale potom prišiel jeden Angličan, ktorý sa volal Wason a ten svojich študentov a potom celé generácie po nich ďalších a už nielen študentov, ale aj doktorandov
postavil pre takýto problém. To je tzv. Weissnova selektívna úloha. Máte takéto 4 kartičky, ktoré sú pred vami a bude tam nejaká číslica, ako sú na tých 2 a 7, alebo je tam nejaké písmeno. Buď samohláska, alebo spoluhláska. A vy vidíte len jednu stranu tej kartičky a máte overiť pravidlo. To pravidlo je, ak je na jednej strane samohláska, na druhej strane je párne číslo, áno? Čiže ak je tu samohláska, tak na tej druhej strane by malo byť párne číslo. Máte overiť či je to tam naozaj uskutočnené. Čím by ste začali? Skoro všetci začínajú tým A. A povedzme, že obráti a na druhej, čiže keď je tam A, tak by tam na druhej strane čo malo byť? Párne číslo, že? No povedzme, že je. Ktorá by bola druhá kartička? No, veľká väčšina ľudí robí chyby pri tomto, veľmi pochopiteľné chyby a veľmi pochopiteľné chyby, áno, napríklad dvojkou to neoveríte. Sedmičkou by ste to mali overiť. Sedmičkou to je, ale ak by ste dvojku, nech vás to nezarmucuje a nevystavuje to žiadne negatívne vysvedčenie pre vašu racionalitu. To pokúše a za to som vďačný. Však sme to nacvičovali hodinu predtým, než sme prišli. Dobre to urobila, nie? Dobre to urobila. Berem vás do svojej najbližšej inscenácie. No a tá gitara je... Ešte keby ste to nejakými akordami. No, skrátka, veľká väčšina ľudí na univerzitách to robí tak. Skrátka, ale má nasledovať sedmička, pretože dvojka vám to nepotvrdí ani nevyvráti. Sedmička vám to buď potvrdí, alebo vyvráti, lebo tam treba uplatniť pravidlo. Môžem hovoriť aj o logických pravidlách? Modus tollens. Dobre, ale vtip je v tom. A prečo tá Weissnova úloha tak znepokojovala a dodnes znepokojuje nielen psychológov, ale aj filozofov a teoretikov mysle. Pretože zapamätali ste si, dúfam, že som to povedal dostatočne, že Piaget bol presvedčený, že tie pravidlá nie sú len pravidlami normatívnymi, ale sú aj vo vašej mysli. Prečo teda som neuplatnil to pravidlo modus tollens a som pokračoval k tej dvojke, ako sme sa tu so Slavkou dohodli? Pretože mal som obrátiť sedmičku, tá by mi to buď potvrdila, alebo vyvrátila. Dvojka mi to nevyvráti. No a tá až explozívna nálož, ktorú pre mnohých mala selektívna Weissnova úloha, spočíva práve v tomto. Vy, nielen pán Piaget, ale piagetisti a vy, racionalisti, tvrdíte, že sme rozumní, že uplatňujeme pravidlá. Prečo sme neuplatnili toto pravidlo v tomto prípade, v tomto racionálnom prípade? Mimochodom, ale došlo k tomu, čo sa nazýva skreslením, a ktorého sa dopúšťame veľmi často, napríklad pri vyvozovaní záverov tohto druhu. To prvé, nejaké návykové látky nie sú lacné, niektoré cigarety sú lacné, teda niektoré návykové látky nie. Vyplýva či nevyplýva? Nevyplýva. Ale
71% študentov bolo naklonených a pozor to na dobrých univerzitách, povedať, že vyplýva. Zatiaľ, čo keď už tam nebudeme hovoriť o tomto, ale dáme tomu istému úsudku túto podobu. Niektorí milionári nie sú ťažko pracujúci ľudia, niektorí boháči sú ťažko pracujúci ľudia, niektorí milionári nie sú boháči. To je ten istý úsudok, ale tam už nebudeme s tým súhlasiť, pretože to odporuje tomu, čo veríme. No a toto je príklad toho, že, kde sa nám ten súlad, ešte raz súlad, myslieť, racionálne myslieť, znamená myslieť podľa pravidiel, narúša. Prečo je to tak? Prečo sme v tomto slabí odrazu? Prečo sme neracionálni? A to je jeden z veľkých problémov racionality a skúmania racionality, ktorý mimochodom sa stráca, ako náhle príjmeme tzv. Deontický prístup. Deontický znamená, tam je to definované, týkajúci sa povinnosti a tak ďalej. Keď tú istú úlohu, ktorú Weysen sformuloval s samohláskami, spoluhláskami a číslami, sformuluje takto a nejaký policajt, ktorý vojde do pubu, má overiť pravidlo. Osoba, ktorá pije alkohol, musí mať viacej ako 19 rokov, ktoré kartičky by si obratili. No prvé to, ten, čo má to pivo, nie. Máš pivo, občianku, máš 18. Dobre, má. Ktorá druhá? No samozrejme, že je tá 19, nie? Lebo tu je jasné, že ak má len 19 rokov a má pred sebou krygiel, tak to robili. Aj robia, nie? Fízli. Jo, no to... Počuli sme o tom, nie? Sami sme sa nezažili, ale počuli sme o takých prípadoch. Čiže ako náhle ten istý problém posunieme do roviny deontickej, kde už nejde o A7 a tak ďalej, ale o povinnosti, čo má byť a čo nemá byť, tak ho vyrieši naša mysleť. Čo z toho vyplýva, to je na dlhé povedanie, ale ja vás oboznámim len so záverom, že teoretici mysle prišli na to, tá myšlienka nebola nejaká nová, lebo keď idete do minulosti, ako vždy, všetko nájdete už u Platona, alebo u Aristotela, alebo ja neviem, u koho ešte. Ale nová bola tá formulácia, ktorá vlastne dala zrod teóriám duálneho procesu, ako by naša myseľ, ktorú sme doposiaľ chápali v tom Descartovom chápaní, v tom Descartovom videní ako niečo jednotného, spočívala z dvoch procesov, z dvoch procedúr, ktorých charakter máte tu. Jeden je rýchly, nevyžaduje námahu, automaticky nevedomý, flexibilný, silne kontextualizovaný a nevyžadujúci, druhý namáhavý, pomalý a tak ďalej. Tak keď ste v tom rade, v samoobsluhe, buď začnete počítať, ale to je dlhé, alebo si poviete, tak síce je pravda, že dĺžka nie vždycky je spoľahlivým mierou počtu, ale v tomto rade je nejak viacej ľudí a tu sú len traja, tak idem tam, že? No, možno sa sklamete a to je tá druhá. A sme pri teóriách duálnych procesov. Tu máte systém, ktorý teoretici kognície, Frankiš a Ivans,
usporiadali v tejto tabulke. To je približne to, čo je v tej definícii. Jeden je starý evolučne, to je to rýchle myslenie, keď podľa dĺžky určujete počet, keď záver úsudku hodnotíte podľa toho jeho pravdivosť, či s tým súhlasíte alebo nie a tak ďalej a tak ďalej. Druhý je pomalý, je to výlučne ľudský, vedomý, sekvenčný, abstraktný, logický, založený na pravidle. Tu sa objavilo to pravidlo, o ktorom hovoril už Descartes, ale vidíte, že je to len jedna z charakteristík racionality. Racionalita je toto celé dohromady, áno? A druhý je pragmatický, asociatívny, nezávislý od všeobecnej inteligencie. No, tá teória dvoch systémov mysle, dvoch systémov kognície, to je štandardná teória v teóriách kognície a dodnes je obhajovaná, rozpracovaná. Ja ku konci poviem aj niektoré také výhrady alebo upresnenia, ktoré sa k nej viažu, ale berme ju ako veľmi štandardné chápanie racionality. Čiže byť racionálny znamená myslieť podľa pravidiel. A keď sa pýtame myslieť podľa pravidiel, tak máme na mysli obyčajne len túto časť nášho myslenia, ale racionalita to nie je celé. Existuje aj tzv. Rýchle myslenie, intuitívne myslenie, automatické a tak ďalej. No, príklady, tých je veľa, ale k tomu sa hádam ešte dostaneme. No, problémy sú tu dva. Ale teda problémov je tu veľa, ale tých, o ktorých môžem hovoriť, tie sú dva. Poprvé, prečo sa nám obraz racionality tak dlho vytváral podľa nášho schopnosti deduktívne mysleť. A v asi 70. rokov minulého, 80. rokov minulého storočia sa tá téza začína otriasať a teoretici myslenia hovoria, my predsa myslíme nielen vtedy, keď deduktívne vyvozujeme nejaké závery z predpokladov, ale aj keď uvažujeme o pravdepodobnosti a tak ďalej. Dokonca na pravdepodobnosti je založený celý náš život. Aká bola pravdepodobnosť toho, že dneska prídem? Chvíľu to vyzerá 50 na 50. No, ale to je pravdepodobnosť je vlastne vo všetkom. A potom ju meníme, upresňujeme, updateujeme našu pravdepodobnosť a tak ďalej. Rozhodne to nebol deduktívny záver. Deduktívny záver by znel asi takto. Marcelli je predsa spoľahlivý a zodpovedný učiteľ. Keď niečo povedal, tak to splní a tak ďalej. Ergo Marcelli príde. Nie je učiteľ. Nie. Nedvíha telefón. Dobre, ale keby Slavka uvažovala len deduktívne, tak nemá žiadne pochybnosti. Ale pretože uvažovala aj induktívne, tak boli tam isté pochybnosti. Ten problém ale nie je tak, aby sme ho mohli vyradiť takáto anekdotou, lebo treba si uvedomiť jednu vec, že induktívne myslenie a pravdepodobnostné usudzovanie sú veľmi slabou stránkou našej racionality. Pani kolegyňa, ja sa síce pozerám na vás, ale to sa týka nás všetkých. To je veľmi slabá stránka našej racionality. Prečo je to tak? To je zvláštna vec, nad ktorou bádajú mnohí, pretože ľudia predsa od dávna hrali karty a hádali kocky a usudzovali, príde, nepríde a tak ďalej, pred podobnými úlohami stáli ako odjak živá.
veľmi často sa naše úvahy o pravdepodobnosti opierajú o hádzanie kociek. Keď hodím kocku, ktorá má 6 strán, tak pravdepodobnosť toho, že padne 6 je 1/6. No ale keď hádžem 2 kockami, aká je pravdepodobnosť toho, že vyjde 12, aká je pravdepodobnosť toho, že vyjde ja neviem, 10, tam sa to začína. No a ľudia toto vlastne vždy praktizovali, ale to je veľmi slabá stránka nášho usudzovania. A prečo je to tak, to je veľmi zaujímavá otázka, ale nebudeme o tom hovoriť, ale je to niečo, s čím sa bežne stretávame a nielen vtedy, keď chodíme do kasína. Na teba sa pozerám. Ale aj keď, napríklad keď fotografujeme. Keď fotografujeme, to tiež záležitosť pravdepodobnosti, odhad svetla, ostrosti a tak ďalej. No a niektorí teoretici, tu máte uvedený dvoch, Oxford a Chater, britskí teoretici hovoria, že vlastne všetky tie naše úvahy o racionalite, ktoré sa vychádzali z deduktívneho myslenia, boli zle nasmerované. Že naše myslenie je vlastne myslením, ktorého hlavnou úlohou nie sú deduktívne riešenia, ale adaptácia. A tam je dôležitá práve pravdepodobnosť. A to znamená, že podľa nich oni boli trošku príliš prísni v tých svojich úvahách. Je aj tá Weissnová úloha, ktorú sme si priblížili, zle sformulovaná. Lebo záver Weissnovej úlohy, opakujem, znel, prečo sme neracionálni. Oxford a Chater hovoria, my sme racionálni, lenže tá úloha bola zle postavená. Tá úloha racionalitu merala cez deduktívne uvažovanie, cez schopnosť uplatniť modus tollens. Ale uvažujme, či tí, ktorí tam dali dvojku, vlastne neuvažovali z hľadiska všeobecných našich dispozícií veľmi racionálne. Či tá dvojka nesvedčí o tom, že nechcem uvažovať deduktívne, ale induktívne a uplatňujem pravidlo, ktoré by v bežnom živote bolo veľmi efektívne. A to je záver, ku ktorému prišli Oxford a Chater a preto hovoria, že už nemáme byť zameraní len na tú normatívnu. Normatívnu to je tá, ktorá nás práve vedie k tomu, aby sme uvažovali o tom, čo má byť, a nie o tom, čo je, ale na adaptívnu racionalitu, ktorá sa netýka logicko-matematickej teórie, ale adaptácie k prostrediu. A tak sa dostávame k tomu, čo sa nazýva probabilistic turn, pravdepodobnostný obrad, ku ktorému došlo v teóriách kognície, ale aj vo filozofických koncepciách. Kedy? V 80. rokoch. Pre vás je to práve čo? No dobre, ale ktorý trvá mimochodom dodnes a odtedy sa stali vlastne veľmi dôležité skúmanie toho, čo sa dovtedy vynechávalo. Jeden z príkladov je teória Kahnemana a Tverskyho a toto je slávny príklad s Lindou. A s tou Lindou to sme ešte vtedy na začiatku, pamätaj sa, počkaj, kde sme to sedeli vtedy? A jedna z prednášajúcich prišla o tej Linde. Počuli ste o tej Linde ten príklad, nie? Linda má 31 rokov, je slobodná, otvorená, veľmi bystrá, vyštudovala filozofiu. Krátka kolegyňa. Ako študentka sa veľmi zaujímala problémy diskriminácie a sociálnej spravodlivosti. Zúčastňovala sa na protiatomových demonštráciách. Toto vieme o Linde. To je všetko, čo nevieme. A teraz
máte sa rozhodnúť, že čo je pravdepodobnejšie, ktorá tvrdia, že Linda je banková úradnička, alebo Linda je banková úradnička, je aktívna vo feministickom hnutí. No, tak. Som chcel povedať, v čul buď ste múdri. No, pretože to je niečo iné, ale vyše 70% testovaných opäť na dobrých univerzitách tvrdilo, že to druhé, že banková úradnička a je aktívna vo feministickom hnutí. Zatiaľ, čo pravdivá odpoveď je to prvé. Áno, je to prvé. A to je úplne jednoduchá odpoveď, že to vyplýva z teórie pravdepodobnosti. No, ale Kahneman a Tversky, na tom potom, oni sú reprezentanti tej duálnej teórie kognície, o ktorej sme hovorili, tak oni boli presvedčení, potom z toho vyvodili ďalšie závery a boli presvedčení, že toto treba skúmať. Tieto naše schopnosti, lebo tie štandardné testy, aj testy inteligencie sa zameriavali na deduktívne schopnosti vyvozovania. Je tento záver korektný alebo nie. Ale pravdepodobnosť treba overovať. A tam robíme najväčšie chyby. Veľmi slabí sme napríklad pri odhadovaní. Tu máte jeden príklad. Je nejaké vírusové ochorenie. Nedávno tu bola, nielen tu, ale všade na svete, pandémia. A tam sa vám ukázalo, že ako slabo ľudia, a nielen ľudia, ale aj matematici, niektorí vedia odhadovať pravdepodobnosť. Keď sa tam povie, že pravdepodobnosť toho, že budem nakazený, je taká, čo z toho vyvodí. A predstavte si, že je to nejaký test, pri ktorom viete, že 5% pozitívnych výsledkov je falošných. Indikuje prítomnosť vírusu u nenakazených osôb. A išli ste na ten test a vyšiel vám pozitívne. Aká je pravdepodobnosť toho, že ste nakazení? Vyše najčastejšou odpovedou je 95%, že je zronený, zničený. Ja už by som mal napísať poslednú vôľu a tak ďalej. Pričom tá pravdepodobnosť v skutočnosti je 2%. A to je ukážka toho, ako zle odhadujeme pravdepodobnosť. V Spojených štátoch sa na základe týchto výsledkov a týchto záverov zmenili niektoré spôsoby, napríklad vyhodnocovanie niektorých testov a vôbec aj použitie niektorých testov, napríklad pri niektorých mamografických vyšetreniach a tak ďalej. Pretože tí ľudia boli zdesení, teda ženy to boli väčšinou, veľkou väčšinou, ale ja už som toto opatrný teraz. Tak sa to zmenilo. A tam sa ukazuje, že aký sme slabí v tejto oblasti a aká dôležitá je táto súčasť pre hodnotenie našej racionality. No, táto pekná krajinka nás a mňa ubezpečuje, že by som sa mal blížiť k záveru. Nedáme si prestávku? Aby tí, čo ich to otravujú, mohli odísť. Dotiahneme to? Dobre, idem na to. No, tak, ale smutný to bude príbeh. To bude príbeh o 3 ženách a všetky 3 skončili zle. Išli na prechádzku
na niektorých z týchto takýchto útesov na brehu mora a zle dopadli. Prvá zle dopadla preto, lebo sa odrazu zdvihla vlna a strhla ju a utopila sa. To je prvý prípad. Druhá išla tady niekade a zle vstúpila, alebo vstúpila na niečo, čo si myslela, že je pevné a bolo to nejaká roklina, padla a preborilo sa, utopila. No čo. A tretia išla týmto smerom, tiež sa utopila, ale nie preto, že by sa jej stala nejaká nehoda, ale preto, že sa spáchala samovraždu. Skočila do vody. Čiže 3 dámy, ale ak vám to prekáža, dosaďte si tam aj mužov. Ostaňme pri tých ženám. No. Jeden z teoretikov kognície, ktorého si veľmi vážim, Keith Stanovič, Kanaďan, kanadsko-americký teoretik, na tomto príklade, ktoré som si od neho vypožičal, uvádza, že dokumentuje svoju tézu, že máme hovoriť nie o 2 rovinách, ale o 3 rovinách racionality a dokumentuje tam to týmto príkladom a hovorí, že keď skúmame, prečo sa tieto udalosti takto skončili, tak sa musíme obrácať k inému, vo všetkých 3 prípadoch odlišným spôsobom vysvetľovania. Ten prvý prípad, tam vystačíme s nejakými fyzikálnymi javmi. Zdvihlo sa more, prišla nejaká prudká vlna, nečakaná, alebo ona išla nejak príliš blízko a tak ďalej. Tam vystačíme s fyzikou, áno, s fyzikálnymi javmi. Ten druhý prípad je už trošku iný, pretože tam urobila tá dáma zlý odhad. Čiže tam je zlý odhad. To, čo pokladala za pevné, bolo mäkké. To, čo predpokladá, že bude skala, bola nejaký mach alebo niečo takého a tak ďalej. Tam je vysvetlenie založené na kognícii a skrátka tá myseľ, ktorá ju v tomto prípade zradila, bola myseľ, ktorá pracuje s algoritmami. Kráčam podľa toho a sa rozhodujem. Čiže tam to je druhý typ myslenia a to by bol ten typ myslenia, ktorý sme na tej pravej strane zaradili. Myslenie podľa pravidiel, ktoré sa dajú presne určiť a tak ďalej. A čo s tou tretiou dámou? Tá predsa spáchala samovraždu. A tam Keith Stanovič hovorí, že to je zvláštny typ mysle, ktorý by sme mali brať do úvahy a ktorý sa neredukuje na algoritmické myslenie a ktorý je vlastne typom myslenia reflexívneho. To je to myslenie, ktorom sa rozhoduje o cieľoch, ktorom sa rozhoduje o širších perspektívach a tak ďalej. Tá dáma zrejme mala samovražedný úmysel, ktorý uskutočnila. Z istého hľadiska uskutočnila to, čo chcela. My to môžeme posudzovať, môžeme to odsudzovať. Katolícka viera odsudzuje každú samovraždu. Stoici nám povedia, že samovražda je to posledné, čo nám nikto nemôže zobrať. A Seneca, ako vieme, spáchal samovraždu, keď nevidel východisko zo svojej
situácie, že to je posledné útočište slobodného človeka. Ale to sú všetko úvahy, ktoré sú mimo algoritmickej mysle a sú nad ňou. A tak Keith Stanovič rozdeľuje mysel nielen na T2, ešte sa k tomu vráťme, systém 1, systém 2, ale na to všetko kladie ešte tretí druh mysle, tzv. Reflexívnu mysel, ktorá sa prejavuje racionálnymi myšlienkovými dispozíciami. A tú prvú myseľ máme všetci rovnakú, dokonca čiastočne aj so zvieratami. Tú druhú myseľ, tam sa začíname líšiť. A tam sa uplatňujú testy inteligencie. Jeden je lepší, druhý je horší a tak ďalej. A tam sa už individualizujeme. A tá tretia myseľ, tam sa individualizujeme ešte viac. A to je myseľ, ktorá je nad algoritmickým rovinou, nad tým, čo by mohla postihnúť, čo postihuje aj teória umelej inteligencie a tak ďalej. Existuje tá. A pozor, toto tvrdí človek, ktorý nevychádza primárne z nejakých etických východisk, ale človek, ktorý si vybudoval svoje renome na skúmaní racionality a kognície, postavil nad to reflexívnu myseľ, ktorá, a to nie preto, že by chcel uniknúť zo sféry umelej inteligencie alebo algoritmického uvažovania, ale pretože stále mu tam niečo chýbalo, niečo, čo ale je veľmi dôležité pre naše rozhodovanie, pre všetky tie úvahy, kde ide o ciele a kde ide o zarámovanie celého nášho usudzovania a uvažovania, racionálneho uvažovania. Ďakujem.